Máme advent a vo vzduší už cíti troška to čaro Vianoc, preto dnešný deň želám všetkým vám, ktorí ste tu, aby ste si kúsok z tej pohody a tej lásky z toho srdca dnes tejto pešej zóny priniesli aj do svojich domov a príbytkov. Budem veľmi rád, keď dnešný deň sa tu spojíme znova ako na predchádzajúcom jarmoku, ako jedna veľká rodina. Nedá mi nepoďakovať ľuďom, ktorí sa o toto všetko pričinili a dali tú svoju ruku k tej práci. Páči na jarmoku. Výborne. Všetkého je tu dostatok. Máme čo jesť, máme čo piť. Sme spokojní. Ste prvýkrát na jarmoku? Nie, každý jarmok absolvujeme. Dá sa vybrať zo stankov veľa vecí všelijakých. Vnúčence sa tešia, aj ja sa teším. Dobrá nálada. Ste prvýkrát na jarmoku? No prvýkrát som, áno. Ďakujem. Okrem skvelého programu a množstvu stánkov tu prebieha aj akcia, charitatívna akcia. Povedzte nám bližšie niečo k tejto akcii. Túto charitatívnu akciu mesto organizuje už viac rokov dozadu, aj na normálnom jarmoku v septembri, aj na Mikulášskom jarmoku robíme takúto charitatívnu zbierku. Tentokrát varíme teda mestský punč vianočný a vyberáme za tento punč finančné prostriedky, ktoré budú odovzdané na charity. Ako sa ľudia zapájajú do tejto akcie? Som teda milo prekvapená, ale nie len tento rok, ale aj po minulé roky, že naozaj ľudia sú veľmi zdielní. Dobre, moje zlaté. Veľmi dobre, veľmi dobre. Myslím si, viacej bolo ľudí v lani. Mám za 18 rokov, budem mať 100. 82. Tančí. Budem mať 100 a tančíme teda ten kankán, tí sukričky vyhazujeme. Mozli je tí ruky, či tí nohy. Ale ty sukne a s týma sukná má to všetko. Vidíte sa, o Mikuláškovi, koľko to pastiče dneska padlo, ešte padne. Mikulášku, dobrý sličku, čo ja viem, čo všetko ešte. Očertovi jednu jedinú pozitívnu správu nikto neprinesol.